Igor, pred 20 rokmi na tejto istej rally prvé miesto si obdržal. Ako to vidíš tentokrát? Ježišmaria, to už tak ubehlo, tých 20 rokov zbehlo ako voda, ale takisto sa teším ako pred 20 rokmi a som aj tak nachystaný dobre. Mám fajné auto, mám dobrý pocit, mám skvelých mechanikov, proste všetko je tak, ako by malo byť, čo sa týka prípravy na pretek a ja sa na to veľmi teším. Nové auto, nová technika, nový spolujazdec. Ako ste pripravení? Ako to vidíš? Tak je pravdou, že všetko je nové a čo je nové, to zvyčajne býva dobre. Auto som mal možnosť vyskúšať a nechalo fakt veľmi dobrý dojem na mne. A tento týždeň pred súťažou sme sa stretli s mojím novým spolujazdcom Tomášom a mám z neho tak, ako aj z auta, dobrý pocit a verím, že nám to bude spolu krásne fungovať a dosiahneme nejakých slušných výsledkov. Pravá 6, váže levá 5, za gumy, 150. Váže pravá 6-7 za gumu, pravá 6-7 za gumu. 200. Na stopce pravá 6. Igor, včera zberač retardérov. Čo sa dialo? Presne tak, ako hovoríš. V prvom kole som to nejak absolvoval, ale zdalo sa mi, že som trošku mäkký, tak som pretvrdil, ale asi som to prehnal a tým pádom mi to nevyšlo, som rozbil jeden retardér tam, no a dostal som za to penalizáciu. Nevadí, sme poslední, budeme bojovať, aby sme to stiahli nejak, aspoň dal som si taký plán a cieľ, že do 10. Uvidím, že sa podarí. Vlevo úzké, pravá 3, 100, pravá 1, váže levá 3, váže pravá 4, váže levá 3, 4, 100 rovných, vlevo pravá 3, 70 rovných, pravá 4, pravá 4, váže levá 3, dlouhá moc 4 plus, utáhne 5, utáhne 5, váže pravá 4, 5. Igor, škoda tých 50 sekúnd včerajších, ale teraz doťahuješ niečo. Veľká škoda, zvykáme si na autíčko, je to úžasné auto. Jeho hranice ešte mi chvíľu potrvá, ale teraz tejto veľmi náročnej skúšky, neviem, aký bude čas, ale obrovský pocit, začíname si dôverovať, začíname spolupracovať, je to dobre. Čo ma tak, by som povedal, aj trošku hecuje, je to, že sme boli 37. a sme 12. takže je to obrovský skok. Spolujazdec je úžasný, fantázia, všetko sedí, raz sa nezmýlil, všetko je tak, ako má byť. Teším sa, treba ešte nejaké kilometre. Je to těžké, asi na Petra Gavaláka, aby jsme stáhli minutu. Teďka jsme mu dali během té rundy, já nevím, 8 vteřin, 10, já nevím přesně, takže bude to těžké. My si půjdeme svoje, soutěž je moc pěkná, RZT nádherné, super, fakt všechno super. Stage 200. Levou úzké, pravá 3, 100. Tak bola to fakt mimoriadne ťažká súťaž, lebo tie rýchlostné skúšky na úvod, keďže s tým novým spolujazdcom som aj to autičko sme spoznávali a dosť rýchlo sa jazdí, čiže ťažko sa zvyká. Aj náročné sú tie rýchlostné skúšky tu. Myslím si, že sme to zvládli celkom dobre, splnili sme náš plán, ktorý sme mali. A prichádza Igor Drotár, Tomáš Blachý. Darilo sa ti, letel si ako víchor. 200.